Dobré ráno, familia. Ahoj. Ahoj. Ahojte. Ahojte. Čo ďalaješ? Už si si to dlho nedával na hlavu. Už som dlho nemal. A čo si si pustil? No, erotiku. Aleba, aleba. Máš jej doma málo? Aha. Klamar. Horror House. Joj! Veď čo je, veď to je budík môj. Čak erotika, veď erotika, no. Čo tam je, aká kočica? Zavozri. No ukáž. No, no, bože, ty! No, teda. Pani, že sa nestydíte? Na čo hovoríš? Už to klepe na pupek. Pani, alebo bude za chvíľu. Tá, toto je tvoja... Joj! To sú veci, ktoré by som nechcela vidieť úplne. Viem si to. Čo som chcel vyskúšať, či to funguje. Ježiš, Maria. Funguje, áno, funguje, sofa. Čo sa to tu robí, povedz. Povedz ti moja myšička. No ňufi, ty si pochudnutá jak one. Ďateľ. Už iba kúsoček, možno zajtra, pozajtra a budú to 4 kila. Wow, ale si pamätám, že táto košielka ti bola asi v tom jak húrka. Hej. Už ti je dobrá. Teraz je taká splývavá. Duby ide pozrieť do hrnčkárstva Babalo, čo máme po ceste. Či tam nemajú nejakú špeckú barbinu. Tak som zvedavý, s čím sa vráti. Vracia sa s prázdnou. Asi tam nič nemali. Dobrý večer. Dobrý, nastupujte. No čo? Nenašla som, čo som hľadala, ale to nevadí, aspoň mám prehľad. A mali tam niečo? Á, niečo. Ahoj, si hladný? Máme tu takéto krásne prostredičko s fontánkou. A vyšujeme si dobrú chuť. Dobrú chuť. Čo máš? Dal som si takú netradičnosť na mňa. Mexický guláš s rýžou. Prosím ťa, to navrchuje sír? Sír, bohužiaľ, tento musím vyprknúť. To budeš jesť? Neviem, prečo sa to všade dáva. No budem, ja som sírový. Fuj. Ja som si dala sezamové prsička, tu s nejakým šalátom a máme krupovú polievku. My sme sa tu v Palasi ocitli vlastne v podstate náhodou, pretože nás oslovila jedna kočka Karin, ktorú týmto pozdravujeme, pretože hľadala nejaké vecičky pre jednu maminu, ktorá to proste teraz súrne potrebovala, trošku taký zamotaný príbeh. A vlastne ma oslovila, že či mi ešte nejaké veci nezostali, lenže už sme všetko darovali, čo sme mohli a vlastne zostali už iba plienky. Takže som aspoň tie priniesla a urobila som takú menšiu zbierku, že sa môžu pridať ľudia, že ktorí by chceli darovať tejto mamine nejaké potreby, lenže väčšinou písali ľudia, ktorí chceli darovať veci, ktoré už mala. Alebo naopak, to boli ľudia zďaleka. A jedna pani sa mi prihlásila z Ružinova, mala som ísť po tie veci, ale nakoniec, keď už sme boli pred jej domom, tak nám povedala, že teraz nemôže. Takže úplne zbytočne sme sa tam trepali. A vlastne som jej nakoniec donesla len tie plienky. Tak hádam, aspoň to pomôže, a keď sa ešte niekto ozve, tak je to sem potom zase nejak... A sem asi nie, ale niekde sa asi stretneme a potom by som jej to odovzdala. Tak snaha bola, aspoň. Ale snaha sa cení. Cení? Cení. Ja sa idem, zase cítim nekomfortne. Ja viem, je mu veľmi zle. A dokonca, raz keď sme sa boli v tom foodkurte najesť, tak sa sťažoval, že na ňoho fúka. Čo teda sa stalo prvýkrát v živote, takže bude naozaj mu nekomfortne z týchto nepríjemných dní, keď je chudák nevyspatý a taký nesvoj. Alebo ňufi starneš? Ne, je mi nekomfortne a som nahnevaný. Prečo? Lebo včera slnko. Aha. A dneska, keď ideme niekam, proste zase je takto. Ja tomu nechápem, je prečo to... mi to robí na schvál. Jo, už iba 4 dní. No. O, ideme sa rekreovať. To je ríšo.
Úplne ríšku. Aj rodený vodca na ňo sedí. No, girl, baby shit. Ale úplne chytili jeho podobu. Úplne. My sme sa zastavili ešte v Poluse, pretože som chcel ísť do Brlohu. Lebo včera som si na nete pozeral, že tam majú dostupnú jednu bazarovú hru ešte na starý Xbox 360 GTA 4. Lebo to je zaradené teraz v spätnej kompatibilite. Staršie hry z 360 môžete hrať na novom vanku. Čiže ja som si chcel tú hru kúpiť, že zopakujem si, aká bola kedysi GTA 4, lebo tá hra má momentálne už skoro 9 rokov. A proste som už tam videl, že ju tam majú a došiel som a už tam nebola. Takže niekto mi ju vyfúkol. Pred nosom asi. Sieta no. Kravenská. Takže je to na prd. Ale dovtedy sa chcem budiť. Na hlasný budík v tvojej hrudi. Na jasné lúče v mojej hlave. Na vôňu, ktorou voniaš práve. Konec. To je naša pesnička obľúbená od Ďuricu. Ale tento tu ešte nevie dobre text. Teraz utekáme do mesta po foťák. Po kolegu tohoto nášho kamoša, na ktorého teraz natáčame, lebo už je opravený. Čakáme. Povedz niečo. Ahoj. To je? Toto je starý toto diel. Toto je to, čo bolo chybné. Čo sa pokazalo. A tu je krásavček opravený. Akože ten predok stále je taký rozbitý, ale... To sme nežiadali opravili. Áno, to sme nežiadali, ale zadok nám opravili a funguje. Funguje. A máme na to aj pol roka záruku. Čo je super, čo som nevedel. A stálo to teda nakoniec tých 80 eur. Stálo to 80, 40 eur stáli... Náhradné diely, veľmi správne. 40 robota. A vlastne menili celý tento zádok toho foťaku. Panel, hej. Čiže môžem si ho brávať a nemusím natáčať na iPhone. Presne tak. Takže tým pádom sa aj pre vás zlepší kvalita. Určite. Vlogu. Čo to tu máme? Akú kopu? Hovor, čo chceš. Toto tu nás zastavilo. Zdravíme, Tony Kubín. Vy ste z Kubína? Áno. Wow. To ste, som došli na výlet? Boli sme po Viedni. Super, ako bolo? Dobre. Tu je taká malá zastávka, hej? Super. Dobre. Tak aj my pozdravujeme Dolný Kubín. Moja babka tam vyrastala v Kubine. Takže mám tam korene u vás. Dobre, tak čaute. Ahoj. No čo, Ňufo, čo hovoríš? Na skupinku, babka. Ja som nechápal, čo sa deje, kto to je, prečo, že či teba zastavili, alebo čo, alebo nevedel som, že lebo som nebol pri tebe. Ja som bola v obchode, ale Mareka som nechala v druhom obchode. Ja som sa na niečo zbehla pozrieť a vychádzala som z obchodu a tam som videla tak periférne takú tlupu ľudí. A hovorím si, že čo to je za tlupa? A nič, tak som išla ďalej a zrazu len taký dupot za sebou počujem a zrazu predo mňa jedna predskočí a povie: "Dobrý deň, môžeme s vami fotku?" No. Takže bola odvážna a zastavila. Takže ja som nechápal, takže sa ospravedlňujem, že som bol akože... Vyoraný, ja som nevedel, čo sa deje, takže pozdravujem dodatočne dievčatá. Do Dolného Kubína. A boli Kubína. Super, lebo akože smiešne to bolo. Srandisky. Ako v dobrom. V dobrom. Len hneď všetky, dobrý deň, hovorím, nie, len to nie. Máme toto, čo sa tu deje, čo je? No dobre. Miska, áno,
Jak si nazval? Bonaparte. Pani Bonaparteová. Sofa. Pani Bonaparteová. Sofi. Ahoj. Ahoj. Servus. Dobrý deň. Už sme sa ocitli v posteli. Ja idem pokúsiť spať. Idem pokúsiť? Ja idem pokúsiť zaspať sa. Idem sa pokúsiť zaspať. Lebo... Sofi, to si vymyslela bajky. Pardon. Idem sa pokúsiť zaspať, lebo mal som len tento jeden deň voľna a zajtra zase klasický cyklus, ale to už je posledný. No a dneska bol úspešný deň, vrátil sa nám mladší, teda starší brat tohto fešáka, opravený, takže ho budem nosiť, z toho sa teším. Dobrý obed sme najedli a... Nejde mi to. Nejde mi to. A čo sme ešte zažili? Dobrý obed sme najedli. No čo sme, kde sme boli? Niekde sme ešte boli. No boli sme preto popozerať. No, nepovedal si, že máš videohru? Jaj, tak predsa len jeden inzerát som našiel na Bazoši, tak predsa len budem mať hru. Sice bude trvať dlhšie, kým príde poštová, ale teším sa z toho, no. To je úspešné, jediné čo ma sralo, s prepačným, bolo to počasie, lebo som chcel umyť dádušu a nevyšlo to dnes, tak snad na budúce. A teraz už môžem vrátiť foťak naspäť tak, ako bol. Čo sa to stalo? Čo sa to stalo? Krysa! Sofi, Krysa! Krysa, naletí! Bomber húvať! Pomoc! Chyťte mne! Nejde to. Ako to dopadlo, uvidíte ráno. Čaute.